Ahojte, moje meno je Obikan a ja vás vítam pri ďalšom dieli zavreté bety World of Warships. Ako vidíte, plávam na vlnách s torpedoborcom, ktorý sa volá Clemson. Je to štvorkový americký torpedoborec. A ako vidíte, mám už nejaké zásahy, ale teraz to bola celkom nudná bitka. Tak som sa rozhodol, že začnem nahrávať až teraz. Vidíte, že po mne strieľajú a ja sa snažím svojou rýchlosťou, manévrovateľnosťou ich zameriavanie rozhodiť. Asi si to trošku zrýchlime, keďže je to trošku nudnejšia bitka, pretože musíte rozmýšľať, že ako zaútočíte a kde zaútočíte. Teraz vidíte, že som obklával ostrov a spotol sa mi tu priateľský torpedoborec, tak sa snažím vypustiť torpéda a zastavil som hneď, ako som aj vypustil torpéda, lebo som narazil, ale dobre, že som zastavil, aspoň som nemusel zájsť strieľať. Vidíte, nabíjam celkom rýchlo, takže som si s ním poradil. A znova to trochu zrýchlime, pretože som trošku lamil, že som sa nevedel dostať stade. A ešte by som vám niečo povedal o týchto torpedoborcov. Torpedoborci v tejto hre nemajú skoro žiaden pancier, čo aj reálne majú menej diel ako bojové lode alebo krížniky, ale majú torpéda. Torpéda sú také hračičky alebo veci, ktoré vedia spôsobiť veľký damage a majú jednu špeciálnu vlastnosť, akože vedia zaplaviť tú loď, spôsobiť jej zaplavenie a je to niečo podobné, ako keď zapalíte loď, ale že nehorí, ale že sa zaplavuje. V tom je ten rozdiel. Teraz som sa rozhodol, že pôjdem si po lietadlovú loď, keďže by som ju bez problémov mal dať. No uvidíte, že som narazil na menší problém. A ešte k tomu torpedoborce majú jednu výhodu a to majú dymovú clonu. Táto dymová clona im dáva výhodu to, že nemusia byť spotnutí, keď nestrieľajú, tak budú spotnutí na veľkú diaľku, len na blízko, fakt na pol kilometra a pol, tak vtedy sa už spotne. Vidíte, že to mi spotol kuso, ale ešte na môj dostrel veľmi ďaleko, tak som sa rozhodoval, že ako ho zničím, tak aby to bolo pre mňa čo najmenej nebezpečné, keďže ak má nabité héčka, tak má vydať na jednu salvu, ale aj keď má nabité APčka a dostane dobrý round, tak vám zabije na ranu. Tak, teraz si to spomalíme na normálnu rýchlosť, aby ste videli v takom čase, ako som to videl ja, ako som sa musel rozhodovať. V tejto bitke ešte som používal veľmi APčka, neviem prečo,
ale môžem povedať, že APčka by sa mali skôr volať OPčka ako APčka, lebo vedia spôsobiť veľmi veľký damage na jednu salvu. Vidíte, nastavoval som si torpeda. Som myslel, že tam bude trochu ujaznutý, ale nie, on sa ho vycúvať. Tak moje torpeda minuli, teda nie všetky. Teraz môžete vidieť, že dve moje torpeda zasiahli a spôsobili mu to zapálenie, ktoré som hovoril. Teraz som vypustil ďalšie torpeda, ale len 3. Čiže som si chcel nechať. Chcel som ho zničiť. A teraz ma vybombardoval lietadlová loď. Tak som si musel opraviť všetko, čo mi poškodil. A za to som mu pôjdem pomstiť. No asi to trošku zrýchlime. Možno sa vám zdá, že tieto bitky sú veľmi nudné, ale nemyslím si, tieto bitky sú veľmi rýchle na týchto torpedoborcoch, len si musíte zvoliť hodnú taktiku a tak trochu trvá, pokud si ju premyslíte a tak. Teraz som sa snažil, aby som zapálil lietadlovú loď, lebo potom nemôžu štartovať z nej žiadne lietadlo. Teraz sa znova natáčam, aby som mohol vypustiť torpeda. A ako vidíte, v tejto chvíli sa mi podarí zapáliť lietadlovú loď a tým pádom nemôže vypúšťať lietadlá a moje torpeda míňajú. A ja rozmýšľam, že čo ďalej. Takto rýchlo točím a vypustím torpeda pred ním a už nemá šancu ujsť pred nimi. Teraz, keby som sa bol hneď otočil, tak by som ho bol zničil, ale takto mi ho zničili oni. A som rýchlejšie konať, bolo by to určite lepšie. By som ho zničil, keďže sa už tomu nebol úhol, ale znova sa dám do hodnej pozície na vypustenie torpied, kliknem a v tom sa skončí bitka. Mohli ste počuť aj moje nervózne buchniteľstvo. Máme výsledky 59 710 kreditov obdržaných, 1871 skúseností, 93 voľných, 64 zásahov, 3 zásahy torpedom, 1 zničený, 2 zapálení a 2-krát spôsobené zapálenie. Tímové skóre na Expo som niekde v strede a podrobná správa torpedami som spôsobil 11 961 damage'u a granátmi 10 367. Ja vám ďakujem za pozornosť. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak hej, tak mi dajte like. Dáte mi aj nejaký odber, budem ma motivovať k ďalšej práci. Ďalšie video bude tiež z World of Warships a bude tiež s týmto torpedoborcom a bude trošku iné. Tak ďakujem za pozornosť, majte sa, čaute.